Tiež mi teda prišiel taký vtip, ale možno sa to aj stalo, takáto hlúposť, že manželka alebo žena hovorí mužovi, sťažuje si, pláče, prečo ma ty nikdy nezoberieš na nejakú večeru? A on jej hovorí teda, že ja proste s vydatými ženami na večeru nechodím. A ona povedala, ale ja som tvoja žena. A on hovorí, žiadne výnimky.